Folklórna skupina Pobedimčan má na svojom chrbte už 7 krížikov, čo je naozaj úctyhodný vek. Pri tejto príležitosti si súbor pripravil program plný vystúpení, ktorý svojou prítomnosťou poctil i samotný predseda TSK Jaroslav Baška. Folklórna skupina v Pobedime sa môže pochváliť okrúhlym výročím. Pobedimčan, ako sa skupina nazýva, totiž oslávil už 70 rokov od svojho založenia. No a pri tejto príležitosti samozrejme nechýbal bohatý kultúrny program, ktorý sa začal slávnostným sprievodom obcov. Prvý vystúpia naši folkloristi, folklórny súbor Pobedimčan, potom nasleduje folklórny detský krúžok pri základnej škole tu na v Pobedime, čiže takí naši mladí nasledovníci. A potom hostia z Melčíc a folklórna skupina Chotár. Tradícia skupiny odštartovala ochotníckym divadlom, no divadelníci sa postupne pretransformovali na folklórnu skupinu. Prvé vystúpenie bolo vlastne v Piešťanoch, kde sme prezentovali pobedinskú svadbu, čo bude teda aj dnešným programom pre nás, lebo sme súbor, ktorý má zastúpené všetky vekové kategórie, malé deti, aj starších, máme tanečné pásma. Skupina, ktorá pozostáva zo 16 aktívnych členov, pravidelne vystupuje v Piešťanoch či Trenčianskych Tepliciach. Minulé leto sme boli na agrokomplexe v Nitre, kde sme boli veľmi úspešní a sme tam boli prezentovať svadobný kroj, aj ženský kroj a myslím, že sa to všetkým páčilo, boli na to dobré ohlasy. A práve bohato zdobený kroj má v obci rovnako dlhú tradíciu ako samotná skupina. Náš pán farár nám aj zorganizoval dve hodové slávnostné omše v krojoch a vlastne súvisí to teda aj s tým folklórom, s tými folklórnymi historickými koreňmi tu na v Pobedime. Toto je čepec, ktorý je na grguli. No a kroj celý sa skladá z rukaviec, toto je kriezel, to je lajblík brokátový z ťažkého brokátu, zástere, spodnice a čižmy s tvrdou sárou štýble. Stužka sa dáva jedna na opasovanie, a jedna dospelé ženy nosia na grguli, ako to má babička, alebo vo vlasoch, ako mám ja. Spomenutou babičkou je pani Cecília, ktorá v skupine pôsobí už 52 rokov. Čo som najstaršia medzi mladými? Čo som ja grúža medzi trnami? Bolo nás moc tedy, teraz je menej. No. Čo spravíte? Mladým to velice nevoná. Oni by radi jedno chodzili, len cvičiť nie. Takto vystupovať by chodzili, len cvičiť. Mladí vieme, že v dnešnej dobe majú mnohé iné záujmy, ale je tu istá skupina ľudí, ktorých je to srdcová záležitosť a teda navštevujú ten folklórny súbor, cvičia, trénujú, tancujú, spievajú. Slávnosti 70. výročia folklórnej skupiny svojou účasťou podporil aj trenčiansky župan Jaroslav Baška. Trenčiansky kraj je naozaj bohatý na tieto rôzne folklórne skupiny, folklórne súbory a celkovo na folklór, a preto si vážim, že aj obec Pobedín takýmto spôsobom podporuje svoju vlastnú folklórnu skupinu Pobedimčan. Som rád, že takýmto spôsobom sa zachováva toto kultúrne dedičstvo pre ďalšie generácie. Chcem pri tejto príležitosti zaželať folklórnej skupine Pobedimčan minimálne teda ďalších 70 úspešných rokov. No a k tomuto prianiu sa pripája aj celý štáb našej televízie. Juraj Urišek, Televízia Pohoda.